Čaute, ja som Adam. Nachádzame sa v chorvátskom Grobe, kde budujeme takéto krásne domčeky a prinášame na Slovensko taký nový koncept, ktorý aj sám ja som hľadal v Bratislave a nenašiel. A teda konkrétne ja budem bývať v tomto domčeku, takže budem tu aj ja. A ten koncept je koncept kondomíniového bývania, ako to možno poznáte aj z Ameriky. A v tomto koncepte je krásne to, že kombinuje súkromnú rezidenciu rodiny alebo jednotlivca veľmi dobre s nejakým komunitným elementom toho kondomínia, ale zároveň s kvalitným verejným priestorom, ktoré to kondomínium poskytuje svojim obyvateľom na to, aby žili dobrý a kvalitný život. My tu máme 3200 metrov pozemku, ktorý vlastne na sebe má 6 domov. Je rozdelený na viacero parciel, ale každý teda dom má svoju parcelu, na ktorej býva, ktorá je súkromná. Ale máme aj spoločné parcely, a to je napríklad cesta, alebo spoločný priestor a spoločný pozemok, ktorý máme vzadu, ktorý môžeme využívať a dlhodobo rozvíjať. Ahojte, ja som Martin. A ja Zuzka. A my sa tešíme na to, že tu budeme mať súkromie v priestrannom vlastnom dome s veľkými oknami, s výhľadom do vlastnej záhradky. No zároveň to bude v rámci priestranného spoločného pozemku, ktorý má aj spoločné priestory a vybavenie, čo si myslíme, že ešte viac zvýši kvalitu nášho života. No a okrem toho tu máme aj neuveriteľne sladké ticho, počuť tu štebot vtáčikov, máme tu krásne stromy a celkovo táto atmosféra je tu veľmi príjemná, rodinná a skrátka tu chceš byť. Chceš? Dobre sa tu dýcha. Hej, neklameme. Čaute, ja som Tomáš a hľadal som nejaký priestor, kde zmestím seba, svoju rodinu, svojich kamošov aj túto chili. A zistil som, že v Bratislave 120 m2 nezískam bez toho, aby som si nezavesol na krk 3000 eurovú hypotéku, na čo sa naozaj necítim. Preto som bol veľmi rád, keď sme našli tento projekt a preto som sa do neho pridal, lebo sem zmestím aj obývku, kde jem statiu, aj kuchyňu, aj jedáleň, aj hore 3 izby. No a za tie peniažky, čo ušetrím na metroch štvorcových, si môžem dovoliť aj kvalitný interiér, čo sa budem cítiť dobre a zvyšok asi budem investovať do Pomorského. Ahojte, ja som Zuzana, toto je Adam a toto je naša šerovaná parcela. Na tejto parcele o niekoľko mesiacov vyrastie taký zábavný park, ktorého súčasťou bude napríklad sauna, workoutové ihrisko a na vybalansovanie toľkého cvičenia poriadny altánok s grillom. Nebudem klamať, toto je vec, na ktorú sa najviac teším, pretože keby si riešime bývanie napríklad sami dvaja, si niečo také nemôžeme dovoliť. A vďaka tomu, že nás to bude toľko, sa to bude poriadne využívať. A ja si myslím, že dobré bývanie je do veľkej miery ovplyvňuje keby aj kvalitu života. A my preto chceme to naše bývanie pekne rozvíjať a dlhodobo. A ak ťa ten projekt zaujal a ak ťa zaujíma to, čo robíme, tak nám napíš, daj nám vedieť. Máme ešte 3 domčeky voľné a chod na komunitnebývanie.sk a budeme sa tešiť, keď sa ozveš. Čau.